I know you wanna baller, baby, I understand. Who's wearing all that jewelry and expensive name brands? But I can show you something that ain't none of them can. Cause I ain't too cool today. Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu a toto video bude 10 divných vecí, ktoré robí každý. Teda určite sa tam nájde nejaké to percento ľudí, ktorí nerobia všetky tie veci. Každopádne dajte mi vedieť dolu do komentárov, či ste sa v niektorých veciach našli. A môžeme ísť asi na video. Vec číslo 1. Sťažovanie sa pri učení. Myslím si, že každému sa toto aspoň raz stalo, že ste mali strašne veľa učenia a vôbec sa vám do toho nechcelo. A aj tak takú polovicu času, kedy ste sa učili, sa len sťažujete, že sa vám to nechce a je to ťažké. A nakoniec si aj tak zoberiete mobil do ruky, lebo už sa na to nedokážete pozerať. Na čo mi bude v živote toto? To je úplná blbosť. To je taká sprostosť, že ja už fakt neviem. Ja už na to nemám nervy. Asi by som sa to mala doučiť. Ja sa to asi nikdy nenaučím. Kašlem na to. Vec číslo 2. Táto divná vec by ma osobne zaujímala, či to robím len ja, alebo to robíte aj vy. A je to potichu otváranie nejakej sladkosti. Teda nechcete, aby niekto okolo vás videl, alebo skôr počul, že jete nejakú sladkosť. A preto tú sladkosť otvárate veľmi pomaly a čo najtichšie ako sa dá. Lenže ten papierik z keksíka alebo z čokolády dosť šuchoce a nie vždy sa to podarí otvoriť potichu. Čo to ješ? Nič. Počúvať na mobile nejakú hudbu, ale neviete sa rozhodnúť, ktorú pesničku si pustiť a tak si ťuknete na náhodné vybratie pesničky. Lenže pesničku, ktorú vám vybral mobil, počúvať nechcete, tak si prepnete na ďalšiu. Lenže tu tiež nechcete, tak prepnete na ďalšiu, tá sa vám tiež nepáči a nakoniec sa preklikávate, až pokým nedostanete pesničku, ktorú ste chceli počuť. Ktorú pesničku si pustím? Dám si náhodné vybratie. Ale túto nechcem, ani túto, ani túto, ani túto. No, super, som spokojná. Táto vec ma napadla úplne náhodne, ale myslím si, že to platí u 99% ľudí. A to sedíte na vecku a už si idete zobrať toaletný papier, zoberiete si ho a zrazu zistíte, že už ste zobrali všetok papier a museli by ste otvárať nový a to sa nikomu nechce, tak radšej sa vzdáte jedného štvorčeka papiera a dáte ho na tú rovku. Veď na čo sa namáhať a otvárať nový toaleťák, keď ho môže otvoriť niekto iný z vašej rodiny, ktorý pôjde na záchod po vás. Stalkovanie alebo po slovensky sledovanie iných ľudí na sociálnych sieťach. Nehovorte, že to nerobíte, všetci to robíme, aj keď to nechceme priznať. Pozeráte na Facebooku alebo na Instagrame alebo niekde inde nejakého človeka a k nemu sa preklikáte k ďalšiemu a od toho k ďalšiemu a prejde takých dobrých 15 minút a vy si len proste pozeráte jeho profil, fotky, príspevky a potom zistíte, že asi by ste s tým stalkovaním mali prestať. A volakto mi poslal žiadosť o priateľstvo na Facebooku. Pozriem, kto to je. To kto je? Takého človeka poznám. Pozriem si jeho fotky, možno si spomeniem. Počkať, na tejto fotke mi je táto z niekade povedomá. Pozriem si aj jej profil. Aha, veď na tejto fotke moja kamarátka, pozriem si aj jej profil. Ona je v Anglicku. No moment. Oni sa kamarátia? Naposledy sa nebavili. Pozriem si aj jej profil. Mala by som s tým stalkovaním prestať.
Napriek tomu, že mám o týždeň 16 rokov, toto som stále neprestala robiť a myslím si, že väčšina ľudí toto robí. Idete spať a chcete už zhasnúť svetlo, lenže keď zhasnete, v izbe je zrazu nejaká tma, takže utekáte čo najrýchlejšie, ako to ide do postele, pretože v posteli si každý myslíme, že sme v bezpečí. Neviem prečo. Odpájanie mobilu, keď ešte nie je nabitý. Vybije sa vám mobil a vy máte rozpozerané niečo na mobile alebo proste ste len na ňom niečo robili a nezostáva vám nič iné, len ho dať na nabíjačku a nechať nabiť. Lenže kto z nás je trpezlivý a chce sa mu čakať 3 hodiny, pokým sa mu úplne nabije mobil? Mne nie. Takže aj tak si ho nakoniec odpojíme ešte skôr ako presiahol 100%. Táto vec sa musela stať určite úplne každému a to rozprávate sa s niekým a ten sa vás niečo spýta, lenže vy ste mu nerozumeli, tak sa ho spýtate, či by vám to nemohol zopakovať, lenže vy mu nerozumiete ani po druhýkrát a je vám blbé znovu sa pýtať čo, tak sa len priblblo usmievate a prikyvujete, aj keď v skutočnosti nemáte poňatia, o čom hovorí. Čo si dneska robili v škole? Čo? Že čo si dneska robili v škole? Väčšina ľudí, a ja nie som výnimkou, sa počas telefonovania neustále prechádza a bez toho, aby sme si to uvedomili, si spravíme celý túr po dome alebo po byte a nachodíte dobrý ten kilometer. Ahoj! Ako poslednú vec tu máme chrúmanie jedla. Aj vy ste sa niekedy zamýšľali nad tým, či ľudia okolo počujú vaše chrúmanie, alebo to počujete len vy? Môžu aj iní ľudia počuť to chrúmanie, či len ja? To je otázka na zamyslenie. To je z tohto videa všetko. Ja dúfam, že ste sa aspoň v niektorých z tých vecí našli, že nie som jediná divná. A ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, ja sa mu veľmi poteším. A ak ma ešte neodoberáte a chceli by ste, tak určite nezabudnite kliknúť dolu na odoberať. A takisto, ak by ste ma chceli sledovať okrem YouTube aj na iných sociálnych sieťach, tak mám aj Instagram, Ask, Snapchat a Facebookovú stránku. Všetky linky nájdete dole v infoboxe. Takže to je z tohto videa všetko. Ja vám prajem pekný zvyšok dňa a vidíme sa pri ďalšom videu.